Dnes a zajtra prebieha v Bratislave porada našich veľvyslancov vedúcich zastupiteľských úradov v členských krajinách Európskej únie. Aj za prítomnosti pracovníkov ministerstva zahraničných vecí európskych záležitostí, ktorí sa týmto témam venujú. Ten dôvod asi netreba bližšie vysvetľovať. Európskej únii prebieha celý rad zásadných procesov, ktoré ovplyvňujú život občanov Slovenska, pretože my sme súčasťou jadra Európskej únie. Myslím je, aby oni dostali teraz z prvej ruky informácie o tom, kde sú naše pozície a zároveň, aby sme si vymenili názory z pohľadu krajín, ich pôsobenia na témy, ako je napríklad budúce formovanie Európskej únie, budúce jadro, téma spoločnej zahraničnej bezpečnostnej politiky Európskej únie, Brexit, migrácia, posilňovanie európskej obrany a celý rad ďalších tém. Takže tá debata je interaktívna a verím, alebo som presvedčený, že bude vzájomne užitočná, pretože naozaj to, čo sa v Únii dneska deje a to, čo očakávame osobitne po nemeckých parlamentných voľbách, bude mať veľmi priamy dopad na Slovensko, na život, na dianie, na postoje našich občanov a ja chcem mať istotu, že naša diplomácia je absolútne perfektne na túto situáciu pripravená a bude dávať potrebné informácie a impulzy politickému vedeniu štátu. Už ste sa zhodli aj na niečom konkrétnom, napríklad v súvislosti s Brexitom? Ja som teraz poradu otvoril môjim vystúpením. Nasleduje celý deň plný program, vrátane vystúpenia predsedu vlády, s možnosťou teda samozrejme veľvyslancov do toho vstúpiť. Budeme tú poradu hodnotiť až po skončení zajtra. Hosťom porady bude nový írsky minister zahraničných vecí, ktorý je vo funkcii iba od 16. júna prichádza na Slovensko ako na jednu zo svojich prvých návštev, tak som ho požiadal, aby vystúpil aj na tejto porade, pretože pozícia Írska v otázke Brexitu je mimoriadne citlivá, je iná, takže budeme mať možnosť aj s ním diskutovať práve o týchto veciach, ako je napríklad hranica medzi Severným Írskom a Írskom a vôbec vnímanie Brexitu z pohľadu Írska. Zajtra popoludní si celú tú poradu vyhodnotíme, či potom bude existovať aj odpoveď na vašu otázku, ale v každom prípade je to interná porada, veľmi intenzívny, veľmi otvorený, veľmi profesionálny rozhovor.